Takže čaute ľudia, vítajte pri mojom prvom videu na YouTube. Ja som Patrik SK a moje prvé video na YouTube je z mapy Skyblock. A myslím, že môžeme začať, takže základ je vyťažiť si nejaké to drievko. Nech máme 3. Dobre, máme 3 drievka. Tak, vyrobíme si crafťáček. Vyrobíme si crafting table a spravíme si najskôr krompáč. Tak, teraz zoberieme lávu a lat a spravíme cobblestone generátor, takže by som to videl nejako takto. Tak. A asi takto to je taký najľahší cobble generátor, ktorý zatiaľ môžeme spraviť. Tak. Takto. A tu ešte si spravím toto, nech nepadám dole. Takže naťažíme trošku aspoň koblu. Viem, že to točí aj Pedro, ale zase sa mi už nechcelo čakať, kým on dotočí celú sériu, potom zase po ňom zase niekto začne natáčať a ja už potom nebudem mať... Rýchlo, dobrý. Sme sa trošku zapálili o lávu, ty vole. Ja už potom zase nebudem mať šancu a takto sa to bude naťahovať až do nekonečna, takže už som si povedal, že už idem teraz natočiť ten Skyblock. Takže budeme plniť aj tie úlohy, ktoré tu máme robiť. Keby ste... dávam do popisu odkaz na stránku, z ktorej som to stiahol, keby ste si to chceli stiahnuť a v popise budete mať aj všetky úlohy, ktoré musíme spraviť. Takže to by bolo... Všetky proste úlohy budete mať v popise, ktoré musíme dokázať. Takže zatiaľ sme urobili úlohu vyrob cobblestone generátor. Ja si, počkajte chvíľu, ja si to tu ešte otvorím. Chvíľočku strpenia. Otvorím si tie úlohy, ktoré musíme dodržať. Takže, vytvoř cobblestone generátor, to máme. Takže, určite si to môžete v popisu videa pozrieť. Zatiaľ nič iné nemáme, keď sa na to tak pozrám. Je tu 50 úloh. Zatiaľ máme prvú splnenú, takže tá bude v popise začiarknutá fajkou. Dobre. Čiže skúsim naťažiť aspoň trošku toho koblu. Ináč asi budem natáčať sériu aj z Octodeda. Ale to sa ešte uvidí. Dobre, takže nakopeme trošku toho. Ani neviem, čo by som vám tak hovoril, takže radšej mlčím. Tak asi to strihnem, aké budem mať. Nie, alebo dám timelapse. Timelapse začína.
Dobre, takže máme 45 koblu. A ja ešte doťažím... Počkaj, ja si po ten strom, asi by som si tu mal postaviť nejakú platformu. Ja radšej idem uložiť do česty ten bucket, ten kyblík, lebo toto už natáčam na druhý krát a prvýkrát sa mi stalo to, že mi kyblík, že som padol dole aj s kyblíkom a neskončilo to práve najlepšie. Takže počkaj, ja sa pozriem, že či všetko tu dobre. Ešte túto trošku to predložím. Tú našu platformu, nech aj keď nám padne ten sapling, lebo on niekedy padá aj do bokov, takže by mohol vypadnúť. Tak. Ešte toto tu skopnem. Prečo nám asi minie krompač? Nie, ešte nám vydržal. To je velice coolové. O, jabko sa hodí. Viac by sa hodil akože sapling. O, sapling! Máme sapling. Super. Super. Ešte jeden by sa akože hodil. Nie, že by mi jeden nestačil, ale ešte jeden by sa hodil. Dobre, takže máme jeden sapling. Čo není až tak zlé. Spravím si tieto. Ježiš, kde to zase kraftím? Spravím si toto a tak toto zakriem. Ešte aj vodu zakriem. Dobre, to by mohlo stačiť. Tu si zasadíme ten strom. Nažerem sa jabka. V tomto prvom dieli ani moc nebudeme plniť ešte tie úlohy. Už som sa nalakal, že mi tu vyhasla láva. Nie je to síce najlepší generátor, ale potom ešte si urobíme lepší. Tu si potom spravím pestovanie stromov. Ja som stratil hlinu. Do prdeli. Tak. Tu zhora ešte hlinu môžem brať. O, do riti! Pú. Ty kokos, ja som sa lakol jak kráva. Dobre. Máme aspoň trochu hliny a môžeme si tu spraviť nejakú platformu na pestovanie stromov. No, ako platforma by sa to nedalo nazvať, ale aspoň nejaké stromy by sa tam mohli dať vypestovať. Dobre, takže už nám začína aj noc. Takže skúsim ešte trošku tu. Tak. No a ale ja ešte vlastne urobím krompač. Zase drevený, bohužiaľ. Mal by som trošku aj tým drevom šetriť. Dobre. Tak spravíme si rovno
kamenný krompáč. Kamenný. A už by som potrebovala, aby vyrastol tento strom, aby sme si mohli spraviť torče. Mne to ide rýchlejšie. Tu si dám kobo, aby som videl, koľko ho mám. Dobre, máme stack a 20. A môžeme začať rozširovať trošku aj našu platformu. A tu som nechcel, takže to odkopem. Lebo tu budeme mať farmu, takže tu nechcú žiadny kobo. To je jedno. Pár koblu si môžeme dovoliť stratiť. Počkaj, a tuto idem nejak z boku a skúsim tu na bok to trošku. Áno. Dobre. Tuto spravím schody. To prdeli. To neznášam. Dobre, máme tu schody. Máme tu veľmi funkčné schody. Až príliš funkčné. Dobre, takto. A ideme tu trošku to podstavať. Doriti, už som sa lakol. Sorry za ten zvuk. Neviem, či ste ho počuli, ale to je jedno. Tak. Spravíme tú plošinu a potom už asi v druhom dieli, vidím to tak, že v druhom dieli sa pôjdeme pozrieť na túto na ten pieskový ostrov, takže určite sa tešte do druhého dielu. Hop. Tak. Hop, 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 hop. Sem dám, sem. Počkaj, tu, nie. Ešte možno nám to vyjde na tento pás, takže uvidíme. Presne. Dobre, takže ešte toto trošku skopiem, ale aby nám tu zostalo aj trochu trávy. A tuto nám nenarastie tráva, lebo túto trávu asi tu hlinou. Tu ešte dám hlinu. Tu prídeme o kobl. Hop. Hop. Neprídeme. Tuto nech tá tráva sa prerastie sem. Aspoň. Ešte stále nám nevyrástol ten stromček. Ale keď to bude levitovať, tak to je úplne jedno. Budem dúfať, že chytím tú hlinu. Chyť tú hlinu. Prečo to nechytí tú hlinu? Doriti. Prišli sme o 3 hliny. Bo Ježiš. V Skyblocku nemáme žiadnu inú šancu získať hlinu ako z tohto ostrovčeka. Super, jasné, vždycky sa mi to musí dosrať všetko, čo robím. Dobre, tak toto by bolo asi aj k tomuto videu všetko. Vidíte, že sa nám krásne rozodnieva. Dúfam, že nie je moc krátke, alebo ja to robím takto. Pozriem sa, že koľko nahrávame a potom sa k vám vrátim, alebo to už skončím. Takže uvidíme sa potom. Takže ešte nenahrávame až tak dlho, takže ešte môžeme aspoň chvíľu pokračovať. Ja už ani neviem, čo by sme
teraz tu mohli tak robiť. Jedine zase ťažiť kobl a presnúť sa na ďalší ostrov. Dobre, takže nepôjdeme na ten Sandový ostrov v druhom dieli, ale už v tomto dieli. Takže naťažíme si nejaký kobl. Zase strich už tretíkrát, alebo koľkátý v tomto videu. Ale to je úplne jedno. Takže sa nám minul krompáč. Takže ideme si urobiť ďalší. Dobre, máme stack a 10 cobblestone a to nám podľa mňa aj bude stačiť na ten ostrovček. Nemám pri sebe nič, čo by ma mrzelo. Ešte si trošku vyprázdnim inventár. Toto dirt, to by ma dosť mrzelo. A zoberiem si... Už som sa ako, že som niekam spadol, ale to som nespadol. Takže dobre, že som nespadol. No a ideme tam. Alebo ja si radšej zoberiem ten stoneový, lebo drevo sa v tejto hre, v tejto mape ťažšie získa než stone. Cobblestone presnejšie. Nesem to teraz dosrať. Tuto už nebudem dávať blok. A ja si tento svet zálohujem a potom sa k vám vrátim. Dobre, takže mám ho zálohovaný, keby sa niečo prihodilo. A ja ešte asi sa môžem dať... Áno, môžem dať tam blok. Ja si idem radšej pre vodu, nech neblbnem. Už nemôžeme ani bežať, to je zlé. Tak. Zoberiem si vodu. Bam, nugget. Až sem to môžeme položiť, lebo tá voda sa zase rozleje do týchto prúdov a skôr máme 10 koblu. Super, a môžeme podstavať. Dúfam, že to podstávam dobre, áno. Počkaj, trošku skúsim ísť sem, lebo ja sa celkom toho bojím. Počkaj, tu si najskôr pristávam takúto platformu, na ktorú sa postavím. Teraz začnem tu okolo, tu si takto takto nemôžem. Počkaj, ja ešte idem spraviť to, že idem naťažiť nejaký ten kobo, aby som tam mohol robiť, ty kokos, už som sa ako, aby som tam mohol robiť viacej veci. Takže ja vlastne nemôžem teraz robiť ten kobl, takže zase si idem zobrať tú vodu. Vyberiem tú čestu. Dúfam, že ten ostrovček nespadne, keď tú čestu vyrebem. Vyberem. Tak. A toto, ak s týmto spadnem dole, tak budem riskovať. Idem toto zariskovať trošku. Op! To bol rizí jak svíňa, ty vole. A toto dám... Počkať. A toto spravíme a dostaneme sa vlastne na ten ostrovček. Už sme sa, v tomto dieli sme sa na ten ostrovček dostali a v ďalšom dieli si ho podblokujeme a vykopeme kaktus aj ten piesok. Takže máte sa na čo tešiť do ďalšieho dielu.
ešte tento blok niekde využijem, napríklad tu. A toto by bolo k tomuto videu všetko a čau.